V kúte za plotom je ukrytá krása. Tam kocúr Jeffrey po nociach túla sa. Je to záhrada kvitnúcich stromov. V nej 5 lupienkov, tam je ich domov. Slovenská televízia Bratislava uvádza austrálsky animovaný seriál Lupienky. Lepkavé strašidelné čudo. Takto ďaleko v húštinách sme ešte nikdy neboli. Drž sa pri mne, kráska, a nič sa ti nestane. Ale môžu tu byť všelijaké strašidelné čudo. Čo to bolo? Včela. A tam, kde je včela, tam je aj med. Počkaj ma. Hej, Strapko, pozri sa. Čo je to? Staré včelie hniezdo plné medu. Zdá sa, že včeli sa odsťahovali. Odsťahovali? A prečo by to robili? No, keď sa hniezdo preplní medom, tak sa... Pozor, Strapko! O, nie! Ublížil si si? Pozri sa na mňa, celý som od... Medu. Aký je sladký. A lepkavý. Strapko, aký si smiešný. Nesmej sa, kráska, je to vážne. Teraz sa už ani nepohnem. Pomôž mi. Ale nezmetkuj. Privediem ostatných. Rob, čo chceš, len sa nehýb. Ani sa nemôžem, je to ťažké. Už je dobre, konečne som voľný. Nie. To som ho opustila. Strapko! Pomoc! Počuli ste to, čo ja? Pomoc! Strapko, kde si? Hneď vedľa vás! Strapko je vnútri. Ale čo tam robí? To čudo určite prehltlo. Ak prehltlo Strapka, môže zhltnúť aj nás. Neutekajte, to som len ja, počkajte. Neutekajte, hej, stojte. To som len ja. Lupienky, dávajte pozor. Utekaj, za nami je veľké obrovské čudo, ktoré zjedlo Strapka. A už sa blíži. Aké obrovské čudo? Počkajte ma. Toto obrovské čudo, ono to vonia ako... Ono to chutí ako... Ono to je med. Chutný medík, dajte mi medík, medík. Mravec, to som ja! Sladulinky medík, dajte mi ten medík, sladulinky medík. Rýchlejšie, pridajte! Trnko, kaputka! Chutný medík, dajte mi medík, medík! Medík, medík, rybník, nohy stáť! Strapko, ako si sa dostal tam dolu do vody? To je dlhý a veľmi lepkavý príbeh, mravec. A teraz by sa nám vyšla pomoc, aby sme sa odtiaľ to dostali. S radosťou, ale dobre sa držte. Aj, motor. Výborne. Chutný, sladký medík. Mňam. Opatrne, Závodka. Tento med je veľmi, veľmi lepkavý. Aha, teraz je Závodka lepkavým strašidelným čudom. Slovenské znenie pripravila Slovenská televízia Bratislava.
spolupracovali Zuzana Vačková, Henrieta Jančišinová, Peter Krajčovič, Ján Tréger, Katarína Šulajová, Peter Marcin, Daniela Krausová, Zuzana Pántiková, Mikuláš Feher, Peter Heriban, Ivan Matejička, Jana Juráčová a Juliana Ďurišová.